Spartak Trnava sa s rokom 2025 rozlúčil v domácom prostredí, privítal Skalicu. Pri nástupe na štadióne Antona Malatinského nechýbalo slávne silencio. Ako hlavný tréner Spartaka bol v zápase vedený Patrik Durkáč, v bráne bol Žiga Frelich, v obrane Karhan, Koštrna, Tvardzík, v strede Škrbo, Orcheli, Kratochvil, Sabo, Mikovič a vpredu dvojica legionárov Abdul Rahman Tajvo a Ičeci Mecoko. Zápas navštívilo 2964 divákov. Trénerom Skalice bol Roman Hudec a v bráne bol tradične Martin Junas, v obrane štvorica Sula, Černek, Šuver, Gaži, v strede Paríž, Podhorodský, Mášik a vpredu trojica Smejkal, Potočný a taktiež aj externálčan Erik Daniel. Zápas ako hlavný rozhodca viedol Filip Glova, asistovali mu David Bobko a Simeon Vaš. Trnava naposledy prehrala v Dunajskej Strede 1-3. Bol to posledný zápas športového riaditeľa klubu Martina Škrtela v pozícii trénera. Proti Skalici Trnavu ako dočasný hlavný tréner viedol Patrik Durkáč. V 19. minúte Trnavčania sa dostali do prvej vážnejšej situácie stretnutia. Pozerám sa na Martina Mikoviča s kapitánskou páskou, ktorý zakončoval akciu. Tá sa však golom neskončila.